Po 4 rokoch sa odborári opäť vydali do ulic, aby protestovali proti opatreniam vlády. Média si počas Ficovej vlády tak odvykli od odborárskych aktivít, že mladí televízni redaktori už ani nepoznajú vlastne zmysel slova štrajkovať. Preto hovoria, že odborári štrajkovali nielen v Bratislave, ale že štrajkovali aj pred úradom vlády i parlamentom. Tak... Ale my by sme mohli štrajkovať, teda keby sme chceli, tak by sme tak mali asi takým mlčaním. Ako my tu? Áno, že teraz dáme štrajkovú minútu. Alebo 10 tak... sekúnd štrajku. Možno to bude mať taký úspech, že už nebudeme mať štrajku. To som chcela povedať, aby sme neprovokovali. Jedna moja známa, keď si išla privyrobiť na Krížnu, tak hovorila, idem na štrajk. Máš takéto známosti? No? Ty máš teda pekné známosti. My sme nevedeli o tebe toto. Ty si mysleli, že ma vás poznám. Jaj, no. Milan. Ona to nevedela, že sa hovorí, idem na štrich. Tak ale ona bola... No tak odborárka. Ale teraz naozaj aj títo štrajkovali, keď už teda ostaneme pri tom nesprávnom výraze. Tí pivovarníci slovenskí, tuším, medzi... Kedy? Asi pred 2 dňami. Veľmi protestovanie. Áno, áno. No, a úžasné to bolo, lebo boli z toho také reportáže, oni tam pochovávali, neviem, pivo alebo sud piva, alebo čo robili. A boli z toho také pravidelné reportáže. A jedna bola úžasná. Rozhlas zase. Ten pán povedal, tak vyhnevajte sa, pán redaktor, ale pivo, to je slovenský chlieb. A to ani na chleba mať nebudeme. A ten redaktor ho tak vracal do koľají a hovorí, prosím vás pekne, no tak nie je to celkom to isté, je pivo a chlieb je chlieb. A na tom povedal, my radoví občania to vidíme inak.